Spomínem, nezabudnem, no, pozdravím, dobre, ale aj vy pozdravujte, hej, no. Tak a hlavne očovej, no, aj na pstruši môžete, no. Aj na skliarove, hej, hej, aj Kalian Kuliu pospomente, no, a aj už Durnov, hej. Tak Božieho požehnania a s Pánom Bohom. Tlačenka, kedy sa chodí na zvodku? No, ale ja mám teraz vážne rodinné problémy. Ja musím ísť na svetú púť do Šaštína. Kam? Takto, na Vianoce som pred tetkou Alžbetou a celou našou rodinou musel odprisáhať, že sa zúčastním na prvej jarnej púti. A vraj sa mám polepšiť. Z čeho máš polepšovať? No, tiež hovorím, lebo mám taký pocit, že zlepšenie už je u mňa iba krokom nazad. Ale strina Beta vravia, že vraj žerem ako pásomnica, budem ako brav a pijem ako dúha. A že vraj aj ženu by som si dáku súcu mal nájsť k sebe k ubôčku. No tak neviem. A ešte som dostal jednu svetú úlohu, takzvanú mission. Že mám so sebou zobrať dákyho hriešnika, aby sa aj ten polepšil. A ktož by s tebou šiel? Ktož by s tebou šiel? Jedine nejaký debil, jedine nejaký sprostý debil. Vidíš, a to ma nenapadlo. Fero, a ty by si varí šiel. Ja? Nie, ja nemôžem. To oni tam zase budú iba bľačať tie staré baby, také tie svoje nábožné piesne, ale len budú bľačať ako také chlpaté staré ovce a ja s oviec gacám, normálne gacám. Veď tam nechodia len staré tetky, tam chodia aj moje švagrine, aj sesternice, aj netere. Čo je to, Karol? A toto tvoje sesternice? Oni sú vydaté alebo slobodné? Ktorá ako, ktorá kedy a ktorá kde? No, lebo napríklad Anča, hej, tá už to má za sebou, tá už má 3 deti. To nie o čom. No ale Kačena, tá je slobodná. Lenže tá má zase hrb, tá už sa asi v živote nevydá. Ale možno sa ožení. A Tereska, Vierka a Alenka, to sa rúčie dievky na vydaj. A tebe to na čo je? No, tak som rozmýšľal, že teoreticky by som išiel zo stebu na túto puť. A potom si ešte tami šesternicami by sme poputovali ešte ku mne na ubytovňu. Tam by sme na krističko pofigľovali srandy a tak. A takové dievčatá by mali ode mne prvé prijímanie. A mňa by rodina vydedila. Karol, a nemohol by som ísť s tebou ja? Ty sa kam trepeš? Však si Žid! Však si Žid! No a čo, Židia nemôžu ísť na púť? No samozrejme, že nie! Prečo? Ty ma neser! Veď kto nám zabil nášho malinkého Ježiška? Ty jasňach, keď tá hviezda padala medzi somárnymi teliatkami. Kto ho tam na ten kríž pribil? Vy! Ja som pri tom nebol. Bože už, ticho! Čo toto je? Čo? Pokračujeme v zvodke. Dobre. No, teraz, o čom sme to hovorili? No byť ako krcám, keď tie staré ovce bľačia. Hej, a ako ja tam kráčim a prisahám. No. Hej, jak mu dzigla po hlave rampa. Áno. Ježiškovi. Čo?